Je piatok 20. mája, vitajte pri najnovších správach. Dnes v Srbsku prišli mailom výstražné správy o nastražených bombách v školách. Takéto e-maily dostalo 134 materských, základných a stredných škôl aj v Srieme a aj v Staropazovskej obci. Potvrdené to bolo priamo zo škôl aj z ministerstva školstva. Väčšina mailov do Starej Pazovy prišla ráno okolo 6. hodiny z adresy resistance@yandex.ru. Ide o medzinárodný server, ktorý je najviac známy v Rusku, aj keď sa používa aj v iných krajinách. Obsah mailu je nesúvislý, ťažko zrozumiteľný a pravdepodobne ide o všeobecný automatický preklad nejakej staršej správy. Tým RTV Stará Pazova navštívil základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka. Tak vidíme, že sa aj staropazovské školy nachádzajú v tejto aktuálnej situácii, ktorá zasiahla aj Beľahradské pred niekoľkými dňami. Takže situácia je veľmi podobná. Zdá sa mi, že aj obsah toho maila, ktorý sme dostali, úplne istý ako aj ten, ktorý dostávali školy v Beľahrade. Na mňa prišiel mail, okrem na našu, aj na ostatné školy staropazovskej obci, že je na veľa miest v škole položená bomba. Aj tak ďalej, znamená, budete vidieť ten mail. Hneď sme ohlasili do policie, hneď sme blokovali školu, vyprázdnili školu všetci. Keďže to bolo ráno, pred 7. bolo iba niekoľko žiakov v škole, niekoľko zamestnancov. Oni všetci vyšli pred školu, ďakujú s týmto sociálnym sieťam. Sme hneď ohlasili aj žiakom, aj učiteľom, aby neprichádzali do školy do chvíli, pokiaľ sa neprezrie škola. Polícia potom prišla, prezrela, skonštatovala, že je všetko v poriadku, že nie je to nejaký predmet, ktorý by sa podobal na bombu, aj také niečo. Aj od tej chvíli znamená nám povedali, že je úplne bezpečné, aby sme pokračovali s našou prácou. Aj my sme doniesli rozhodnutie, aby sme druhá smena by šla riadne a prvá smena by prišla od 4. hodiny do konca, by mali všetky hodiny, ktoré im boli dnes plánované. Na zasadnutí aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova bola odhlasovaná finančná správa Strediska sociálnej práce a správa o činnosti a záverečnom účte turistickej organizácie Stará Pazova, pričom Dragana Zoričová Stanojkovičová bude riaditeľkou turistickej organizácie aj následujúce 4 roky. Poslanci odhlasovali aj rozhodnutie o zmene a vypracovaní plánu detailnej regulácie centrálnej pracovnej zóny na úseku diaľnice medzi uzlami Nové Bánovce Batajnica a Stará Pazova Staré Bánovce. Schválené boli návrhy na odvolanie starých a vymenovanie nových predstaviteľov správneho výboru predškolskej ustanovizne Poletarac v Starej Pazove a školského výboru základnej školy Simeon Aranický v Starej Pazove. Zhromaždenie prijalo informáciu z oddelenia pre poľnohospodárstvo o stave jarnej sejby v staropazovskej obci na rok 2022. Na programe bolo 9 bodov a na 20. zasadnutí bolo z 53 poslancov prítomných 40. Na záver odzneli poslanecké otázky, ktoré sa týkali otvárania nadjazdu smerom na Golubince, ukončenia prác v Novopazovskej ulici Božka Buche či posilnenia vlakov v najfrekventovanejších termínoch. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová podpísala dnes novely, ktoré poskytujú Srbsku nenávratnú pomoc vo výške 19,5 milióna dolárov a podpísala ich s americkým veľvyslanecom v Belehrade Christopherom Hillom a úradujúcim riaditeľom misie agentúry Spojených štátov pre medzinárodný rozvoj Danim Robertsonom. Ide o novely 16 a 18, z ktorých prvá sa týka fungovania verejnej správy a prostriedky vyčlenené podľa druhej novely budú použité na konkurencie schopnejšie trhové hospodárstvo. Pri podpisovaní ministerka Joksimovičová vyjadrila spokojnosť, že strategická dohoda, ktorú Srbsko uzavrelo s americkou agentúrou, sa v pravidelných intervaloch obnovuje. Zajtra sa na Novosadskom výstavisku začína medzinárodný poľnohospodársky veľtrh, na ktorom sa do 27. mája predstaví viac ako 100 vystavovateľov z 21 krajín. Tohto roku je partnerskou krajinou Maďarsko. Vstupenky sú najlacnejšie pre dôchodcov a žiakov, cena je 300 dinárov, lístok inak stojí 600 dinárov a v stredu 25. mája je rodinný deň, kedy veľtrh môžu navštíviť rodiny s deťmi za cenu jednej vstupenky.
Podujatie GastroSrem, ktorého organizátorom je turistická organizácia obce Stará Pazova, na iniciatívu Pokrajinského sekretariátu pre hospodárstvo a turizmus a s podporou pokrajinskej vlády, turistickej organizácie Vojvodiny a Jugoinspektu Nový Sad získalo spolu s ďalšími 17 užívateľmi ocenenie Najlepšie z Vojvodiny. Táto cena potvrdzuje kvalitu v kategóriách výrobkov, programov, podujatí a služieb. Zajtra na otvorenom veľtrhu poľnohospodárstva bude postavený aj stánok turisticko-gastronomického podujatia GastroSrem a tohto roku sa táto akcia v Starej Pazove bude konať 2. a 3. septembra na námestí Zorana Dindiča. Dnes na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove na pravé poludne zatancovalo spolu 100 staropazovských maturantov a týmto počinom zaznamenali koniec svojho stredoškolského vzdelávania. Ide o tradíciu, kedy sa maturanti zoskupia a tancujú na klasickú hudbu, čo priláka aj veľký počet divákov. V rovnaký čas sa podobné akcie konali v mnohých mestách v Srbsku, ale aj v Európe, pričom v Srbsku sa tento deň zaznamenáva od roku 2005. Podujatie sa nieslo pod názvom Maturantský tanec, čo je najväčší spoločný tanec vo svete. Organizátorom podujatia v Starej Pazove bola Kancelária pre mladých obce Stará Pazova s technickou podporou Strediska kultúry. Včera sa v Rumunsku v Nadlaku konalo udeľovanie ceny Ondreja Štefanku 2022. Medzi prítomnými, ktorí sa prihovorili publiku, bol aj podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Milan Laurenčík, štátna tajomníčka Ministerstva školstva Slovenskej republiky Svetlana Stíhová, či predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip. Jedným z troch laureátov, ktorý získal toto významné ocenenie Ondreja Štefanka, je aj Martin Prebudila, spisovateľ, básnik, prekladateľ, redaktor zo Starej Pazovy, ktorý na podujatí sa zúčastnil a cenu si osobne prevzal. Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy s predstavením Putujúce divadlo Šopaloviti bude zastupovať staropazovskú obec na Festivale ochotníckych divadiel Vojvodiny, ktorý sa uskutoční od 24. mája do 1. júna v Báčskej Palanke. Festival sa koná každoročne a je to kultúrno-umelecké podujatie pokrajinského charakteru, ktoré predstavuje záverečnú prehliadku najlepších výsledkov amatérskych divadelných súborov z Vojvodiny. Prvý traja, najlepší na tomto festivale v Báčskej Palanke, sa potom zúčastnia na 63. republikovom festivale, ktorý sa bude konať od 11. do 19. júna v Kule. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v pondelok 23. mája od 8.30 do 14. hodiny budú bez elektrickej energie užívatelia vo všetkých častiach Golubiniec. V rámci 28. kola srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota v Starej Pazove zajtra privíta mužstvo Radničky zo Zrenjanina a Fénix 1995 bude hosťovať v Kikinde. Zápasy sa hrajú o 17. hodine. Počas víkendu polooblačno, obidva dni sa narovnako budú striedať aj oblaky, aj slnečné lúče. Teploty od 13, 16 až po 27, dokonca do 32 stupňov. V sobotu slabší až mierny vietor, v nedeľu zafúka len slabo a po obidva dni s premenlivým smerom. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes je v kalendári meno Borivoj, zajtra Dobromír a v nedeľu oslavujú Júlia a Petra. Piatkové správy končia. Zo slovenskej redakcie želáme príjemný víkend.